Nemôžete prestať. Víťazi nikdy neprestávajú. A tí, čo prestávajú, nikdy nevyhrávajú. Krv, pot a bolesť, tvoje telo bude horeť. Pôjdeš stále hore, mozoláni, klasik pome. Cez krv, pot a bolesť, tvoje telo bude horeť. Pôjdeš stále hore, pôjdeš stále hore. Nemožné, iba v hlave vôľou všetko stúláš.
práve ste mali možnosť si pozrieť taký predsúťažný tréning prsných svalov. Každý ten tréning v tom predsúťažnom období je trošku iný, záleží to od toho, ako sa človek cíti. Konkrétne na programe dnes, alebo teraz, čo ste mali možnosť vidieť. Tak vždy ten tréning začína rozcvičkou, rozohriatím svalov. Rozcvičujú sa aj rotátory manžety, potom bola vlastne prvá kombinácia, bol to zvolený cvik protismerné kladky v sede s oporou chrbta v kombinácii s rozpažovaním hore hlavou. To je veľmi dobrá kombinácia na izoláciu svalov. Pri tých kladkách sme išli na vyšší počet opakovaní 15 až 20 a pri tých rozpažovaniach to bolo od 8 do 10. Takže veľmi efektívna kombinácia, jednak tie kladky umožňujú kvalitne zmaštiť ten sval, prekrviť ho. Vlastne tam dochádza už k takému predvyčerpaniu a následne pri tých ťažkých rozpažovaniach ešte tie prsia ako keby sme dorazili. Na tieto kombinácie protismerné kladky alebo kladky v sede s tým rozpažovaním, tam sme mali 3 ostré série. Tak ako som spomínal, pri tých kladkách bol počet opakovaní od 15 do 20 a pri tých rozpažovaniach to bolo od 8 do 10. Je to nová technika, nikdy predtým som to nepoužíval, pretože už veľmi dlho som nebol v predsúťažnej príprave a musím to voliť aj preto, lebo mám problémy s lakťom, s pravým lakťom a tlakové cviky na začiatku tréningu mi robia veľký problém a práve pri tých jednoručkách na prsiach tie tlakové cviky nemôžem robiť s ťažkou váhou. Ďalším cvikom v poradí boli tlaky na Smithovom stroji hore hlavou. Všimli ste si, že aj ten prvý cvik bol na šikmej lavičke hore hlavou. Je to preto, že tá vrchná časť prs zaostáva a celkovo potrebuje väčší stimul. Pri tých tlakoch takisto najskôr to boli 3 rozcvičovacie série v rozsahu 12 až 15 opakovaní. A potom sme prešli na tú jednu pracovnú, kde sa redukovala tá hmotnosť. V prvej tej redukovanej sérii bolo okolo 130 kg. V závere teda sme to znížili na nejakých 60 a stále sa išlo do maxima. Tak ako som spomínal, problémy s tým lakťom mi neumožňujú cvičiť plnohodnotne všetky typy tlakov na hrudník, tak sa snažím aspoň takto to nejako modifikovať, aby som tie prsia mohol zaťažiť, ale pokiaľ je to v podstate už tretí cvik, tak aj tie tlaky hore hlavou dokážu stimulovať. Nie sú to tie klasické, ťažké tlaky hore hlavou, ale dá sa to aj na tomto trošku čiastočne nahradiť. No a ďalšia kombinácia vlastne bola opäť super séria, klasické rozpažovanie vláhu na rovnej lavičke v kombinácii s tlakmi jednoručkami na šikmej lavičke, ale tam ste si mohli všimnúť, že tie činky sa tlačili do seba, je to taká, nechcem povedať, že nová technika, ale málo používaná technika. Videl som to cvičiť u Phil Heatha zo párkrát, tak som sa rozhodol to vyskúšať a je to v podstate pohyb, kedy aj pri tej dolnej, aj v tej hornej fáze, keď tlačíte tie jednoručky do seba, tak zapájate strednú časť hrudníka. Takže je to zaujímavé a odporúčam to každému, aby to aspoň raz vyskúšal a dal opäť niečo nové do toho svojho tréningu a vyskúšal opäť niečo nové, ktoré ho možno posunie, tá nová vec a dokáže stimulovať sa. Mali ste možnosť vidieť, že ten tréning, aj keď som teda spomínal nejaké počty opakovaní, tak tie počty opakovaní sú orientačné. Vždy je tam rozsah od do a spravidla sa ide vždy do maxima. Čiže keď tam je stanovená hranica od 8 do 12, tak neurobi sa to tak, alebo necvičím tak, že poviem si 8 a dosť, pokiaľ dokážem urobiť 10 opakovaní, tak idem skutočne do toho zlyhania svalu. A práve toto je ten najväčší stimul, že veľa kulturistov, stále sa o tom písalo, stále sa o tom hovorilo, že prestáva cvičiť, keď ich tie svaly začínajú bolieť a to je chyba.
treba ísť za hranicu tej bolesti, pretože tie posledné opakovania, tie, ktoré najviac bolia, sú práve tie najefektívnejšie, vtedy ten sval sa dokáže úplne maximálne stimulovať, buď k rastu, alebo teda k nejakému formovaniu. Tréningy, všetky tieto predsúťažné tréningy sú veľmi krátke a intenzívne, trvajú maximálne 45 minút, plus je tam ešte 20-minútové kardio. Takže snažíme sa do tej jednej tréningovej jednotky zapojiť jednu svalovú skupinu, ktorú maximálne odcvičíme v maximálnej možnej intenzite. Ale tak ako som zdôraznil, toto je predsúťažný tréning, toto nie je klasický objemový tréning. Ale niektoré techniky samozrejme sa dajú použiť aj v objemovom tréningu, takže pokiaľ vás to inšpirovalo, pokiaľ ste tam videli niečo zaujímavé, ľudne to môžete vyskúšať a potom mi napíšte, či to bolo dobré, ako ste sa potom cítili.